Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Ak ty basa naša, tancovala pri tebe celá chasa. Včera som ti hladká líčka, dneska ti už horí sviečka. Včera som ti hladkal kolena, dneska si už na marách vystrená. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Keby si nebola pila palené s rozolišou, neboli by sme prišli pre teba s čiernym krížom. Ale že si pila palené s rozolišou, prišli sme pre teba s čiernym krížom. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Vážení nad stolom zalahnutí, aj vy pod stolom ležiaci, aj vy všetci víno a pálené tráviaci. Vítam vás tu všetkých, čo sa chcete rozlúčiť s našou milovanou basou. Aj vás, čo ste si iba vyslopať prišli. Prischla mi nemilá povinnosť vyprevadiť ju na cintorínsky pôst. A ja som ju osobne poznal, čo sa za mnou nachodila na faru, keď bola v krčme Inventúra. Naliali sme si omšového vína a kúkli panelák. Ej, nezabudnem, keď mi pritisla svoj krk na moje líce. Hneď mi na mojom farárskom rúchu navreli nohavice. A teraz si zaspievame pieseň číslo 2014. Neodchádzaj od nás, naša milá basa. Smutky bude za ňou, smutky bude za ňou. Celá mladá chasa, mužiček si pán môj, tak budeš ľubovi. Kto ti bude mastiť, kto ti bude mastiť ubolené nohy. Bubníček maličký, detka si poslúchaj, a do Veľkej noci, a do Veľkej noci nikomu nehrajte. Vypíme si. Lúčim sa s tebou, milá basa,
Veď si narobila starým dievkam a mládencom hodne starosti zasa. Času je tu ešte hábadej, veď aj po pôste je ešte nádej. Keby si nebola toľko pila, bola by si ešte dlho žila. Aj tak ti to neporadí, pretože sme kamarádi. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Pulitis princ Slavaticus, superaticum mendes, sunivinterher, curaucer noster, barobachtalero, rivalituke. Znamená, čo sme tu prišli, čo tu vidíte. Včera som videl smrťku, dnes si nám narobila toľko smutku. Nebojte sa, moji milí, objavím sa v pravej chvíli. Cirkum do dery vo tme, nedajdeš ma už po tme. Cirkum dederu ferni, zedla kočka cverni, ako cúr vlasy, škoda našej básy. Circum indolores cocordes, však teba naučia v pekle mores. Dominum haram faram taram, sex veter pater noster, sudivinter hercura ocer noster. Výňatok z Evanjelia svätého Slopaka. Tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa zbytočným nápojom na hovado obrátil. Aj ak spadne do kaluže, bude posteľ jeho, aj svine tá líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slopé to palenčisko, jak hovado vodu. Vol vie, kedy má dosť pitia, bar to tvar nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď má príliš veľkú vlahu. A korel sa nenazdá a zdravie má v ťahu. Ladvenice prechlastané, pečeň ako kameň. Ani sa on nenazdá a už je s ním amen. Už je po fašiangoch, ide Veľká noc. Čo budeme robiť cez ten dlhý pôst? Kladivo aj kliešte horko plakali, že takého smútku ešte nemali. Dali by jej zvoniť, ale nie je hodná, lebo si tu leží ako kráľovná. Všetci to hovoria, že to treba tak. Toľko si frflala
až ťa trafil šlak. A preto vy, ženy, nefrflite na nás, ak neprestanete, šlak trafí aj vás. Aj vás, milí lumpi, aj vás, milí lumpi, z toho zármutku, nech nemusia zobrať až na záchytku. Všetci z mokrej štvrte s basou sa lúčia, zakiaľ ich do basy pekne nestrčia. Vážení prítomní, bratia a sestry, toto smútočné zhromaždenie sa koná na počesť zosnulej, milovanej tetky, mamky a kmotry basy. Odobrala sa od nás po ťažkej a dlhej chorobe. Reči o cirhóze sú iba protikampaňou abstinentov. Mimochodom, abstinent je človek, ktorý má buď mrcha pečienku, alebo mrcha ženu. Zosnulá mala rada spoločnosť a ľudí v nej. A ľudia mali zasa radi ju. Preto ju pravidelne navštevovali v miestnom pohostinstve a v duchu hesla: čím vyššie toho vypijeme, tým menej toho zostane na svete, bojovali statočne niekedy až do bezvedomia. S heslami ako radšej sedieť v malej krčme, ako robiť vo veľkej fabrike, alebo až keď bude posledná fľaša dopitá, otrčím ja kopytá. Alebo radšej trošku vyliať s Parkinsonom, ako zabudnúť vypiť s Alzheimerom. A ešte, kto bude 100 rokov víno piť, isto sa dožije vysokého veku, zvyšovali kultúrnu úroveň sebe i svojmu okoliu. A preto sa lúči od svojich najvernejších, od mládencov, dievok, aj od ženáčov, ktorým sa sem tam podarí zmiznúť do krčmy na pár šťastných minút. My, dobrovoľní hasiči, my ti sľubujeme, že na abstinentov prísnejší budeme. A keď uvidíme, že niekto vodou trízni gágor, tomu prestavíme rýchle karburátor. By na svete bola spravodlivosť dáka, musí sa lúčiť aj od piče vojaka. Od piče vojaka, čo na točni býva, s vermetnými malými si dôchodok užíva. V Žitnej poblíž cintorína je dom Vila Viktorína. Volajú ho Tatramat a aj on mal basu rád. Rád sa vavre v motore, aute, deste, traktore, keby si však radšej upratal ten bordel, čo má na dvore. V Žitnej na ráz cesti za krčmou pár krokov býva Milko Bežo, čo nespal 30 rokov. Po rume niekedy ľahúčko ho duje, ale väčšinou ho ťažko nadrapuje. Ide mu po rume roztrhnúť črevo, preto chodí srať Ivanovi Kušnierovi za drevo. Vždy len potiaľ dobehne a tak tam aj sráva, preto tam narásla tak veľká žihlava. Rudko Hanko, veliteľ, cvičenia sa rúti, nevie on však kade, hlava sa mu krúti. Ma ten Rudko Beru už krok neistý, ustal si on preto na súde od kapusty. Kapusta v tom momente bublať prestala a manželka ráno na ňo začala.
Potom padol ešte aj sušiak na prádlo, doma bolo z toho zas riadne divadlo. Uniforma špinavá a sušiak na cucky. Skončí sa niekedy tento výcvik letecký? Keď Svako raz na zásahu dostal svoju náladu, zdrbal nás jak malých chlapcov. Kde ste dali lopaty? Musíme mi na zásahoch na náradie pozor dať, lebo nám raz nášho Svaka z týchto nervov trafí šlak. Nemohol on už ani aviu karovať, lebo asi 5 rumov od stresu musel dať. Len veliteľa zásahu musí on robiť, nebude sa predsa vo vode machoriť. Ivan išiel do Jojky spraviť veľkú kariéru. Na Oskara to nebolo, tak šiel do Elektromilu. Nebude to tam asi žiadna sláva, lebo cez leto začal robiť aj kuchára. Viktor guláš varí a Marta predáva a vedúci Ivan striky do seba dáva. Minule sa dušoval, že len mlieko pije a na každej akcii s alkoholom žije. Výčar má zaistený našou Martou Škorce a on cigara v hube a vynosí slobce. Peťo Švelka na starostu kandidovať sa chystá, ale rýchlo poďte, lebo Svako už autobus chystá. Začal robiť kampaň a nábor do Bláznivca. Bude vám tá stačiť len preukaz poistenca. Aspoň bude na pol roka dedina čistá. Zistil veru, že je to cesta trnistá, dedina sa veru prestať slopať tak rýchlo nechystá. Tomáš Dubravka, to vám je hlavička. No keď má strelené, pustil by sa aj do klička. Po ihrisku a strecha beha ako veverička, ukáže sa tam veru krčmová kondička. Keď Svako s Adamom išli zobrať Mája, isto mali strelené od včera obaja. Svako sa prereťa zónu nemohol, lebo sa mu alkohol ešte v bruchu pohol. Skoro on už šablu na pníček vrhol, keď sa po tú reťaz ozaj ohol. Matúš už Maja dolu stranou ťahal a Svako z vlečky ako papež mával. Sem tam aj nejaké inštrukcie dal, ale po väčšine len hlasno nadával. Matúš, nestlačaj tú spojku. Svako na ňo kričí, lebo dolu kopcom za chvíľku sme pi. Sucho vrdl. Ani soplík z Bodošína nezdáva sa svojho vína. Vysedáva v krčme stále a šomre si o futbale. Nech sa páči, môžete robiť zelenáči. Není som ja volá kus, ja som soplík génius.
Sám pre seba brble, je to veru tak, až krčmára z toho ide trafiť šlak. Každý v duchu zatúži, aby už bol v záluži. Aby miesto alkoholu učil sa piť Coca-Colu a namiesto chleba kus raňajkoval Antabus. Jaro Kohút, ten zas všetko píše, fotí, až niekedy preto zmešká do roboty. Zaujímavé veci má v tých svojich hárkoch, občas ich aj stratil, keď ho napitého vodilo po járkoch. Aj keď basa naša mala život krátky, rozlúčiť sa musí od obecnej liasky aj od jej osádky. Len čo sa Sváko ráno oblečie do monteriek, Vilo v zbrojnici už nakladá do peteriek. Ďalší deň im začína: Chruňo, hýbaj, ideme do Trenčína. A keď večer prídu, smejú sa jak kone, že komu si prešli po čerstvom betóne. A keď sa Sváko od rumu namrotí, všetci sú pre neho potom len. Na hasičských súťažiach z jeho rečí ide strach. Keď sa niečo pokazí, všetkých až tak zamrazí. Sváko na nás volá z diaľy: Čo? Už ste to dojeli? Je to pravda obrovská, vy ste všetci z Mongolska. Aj žitňanskí futbalisti, to je zvláštna kasa. Niektorých ani netrápi, aký zápas hrá sa. Či tu hrajú Ruskovce, či kšiňanskí hadi, ale či sa niečo v umývadle chladí. Kto doniesol zápisné, kto meniny slávy, proste, aby bolo niečo, čo pomúti hlavy. Od týchto, od mnohých ďalších a vlastne od vás všetkých tu v sále kultúrneho domu v Žitnej Radiši sa lúči naša basa premilá a vám, ktorí ste ju prišli vyprevadiť na poslednú cestu, a tak jej uľahčiť odchod na druhý svet, odkazuje: Už máme Coca-Colu Light, Pepsi-Colu Light, Marbolky Light, Sparty Light. Ešte, že nám aspoň tú borovičku nedojebrali. Pieseň číslo 5. Malá čiastka zeme, tá ťa prikryje. Nastala nám ľudia smutná hodina, už nám naša milá basa umrela. Umrela, kde duša pôjde, takú prechlastanú Peter nepríjme. Pred nami už leží ako kus dreva, bubení hovorí, tak ti je treba. Vždycky si nám bola dobrou priateľkou, ťažšie sa lúčime ako s frajerkou. Žitňanské dievčence
Prestaňte, mladenci, chodiť na vidiek, na vaše bolesti je aj žitnej liek. Aj vy, staré baby, od vás sa lúčim, všetkých starých vdovcov vám tu porúčim. Neroďte tak slzy, neplačte nahlas, však tí starí vdovci pôjdu len za vás. Lúčim sa aj s vami, všetci mne milí, spolu sme hrávali, spolu sme pili. Malá čiastka zeme, tá ťa prikryje, kdo vínečko pije, ten dlho žije. Ten, kdo pije mlieko, bude dlho žiť, len aby mu krávy stačili dojiť. Ten, kto borovičku, len polovičku, a kto pije nastala už chvíľa, keď musí odísť, aby na Veľkú noc mohla som zas prísť. S Bohom zostávajte, milí občania, mladenci a